Volám sa Igor Kostolánej, som predstaviteľom spoločnosti Martus. Naša spoločnosť sa zameriava na špeciálne CNC technológie spracovania plechov. Medzi najdôležitejšie by som menoval rezanie laserom, ohýbanie, vysekávanie a rôzne iné pridružené technológie. Vďaka modernému, širokospektrálnemu, silnému technologickému zázemiu našej spoločnosti sme sa stali veľmi silným, produktívnym, spoľahlivým a vieryhodným partnerom rôznych nadnárodných spoločností v rôznych segmentoch priemyslu.